Možno to video niekto bude potrebovať počuť a je to môj postoj, aký ja mám k baby daddymu môjho syna. Čo sa týka Nasy, tak jej ocino umrel, keď som ešte bola tehotná, takže o to asi nič k tomu nepoviem. Ale čo sa týka Joshuového, môjho syna, otca, tak často sa ma pýtate, ako vyzerá, kde je jeho otec, či ma záujem a podobne. On, samozrejme, ak som stala tehotná, keď som to povedala, tak mi povedal, že sa o všetko postará, určite ma na to nechá samú. Ja som vedela, že to už sú len reči a potom sa úplne zmenil. Asi do mesiaca sa úplne zmenil, mňa začal byť, bol extrémne násilný, ja som mávala monokle a vlastne kvôli tomu som odišla aj z Dubaja, aj od neho a povedala som si, že radšej to zvládnem sama s 2 deťmi, než byť bytá, aby to oni videli a ja som neustále bola v týchto energiách, v tejto bolesti, v úzkostiach, v trápení a môj postoj momentálne k nemu taký, že tento typek nemá absolútne žiadny záujem. Žiadny. Absolútne žiadny. Je jedno, či by som ho nutila, ťahala za vlasy, je jedno, čo by som urobila. Ja by som len prichádzala o nervy, len kvôli tomu, že by som ho prosila, aby sa konečne začal zaujímať. On má takú tendenciu sa ozvať asi, keď mu prídu výčitky raz za 3 mesiace. Záleží, ako mu dám šancu ma kontaktovať. Ja už som si ho blokla všade a ozval sa mi asi 10 dní dozadu, alebo tak nejak, lebo som si nevšimla, lebo má tých čísel strašne veľa, že tam som ho nezablokovala. Takže mi volal, v momente som ho blokla. Ja už som si povedala, že ja už mu nedám šancu, pretože tých šancí som mu dala minimálne 20. A teraz som si povedala, že jemu ide len o to, aby získal nejaké informácie, aby si uvoľnil taký ten tlak z toho, že nevie vlastne o jeho synovi, alebo že má večerné výčitky, alebo taká tá klasika, že ho napadajú vlastné myšlenky. A vlastne on mi napíše, skontaktuje ma, dá mi sľuby a omačky, zavolá mi, pošle mi fotky malého, klasika, za každým tá istá pesnička. A potom sa mu vlastne uvoľní, len týmto, ale samozrejme on sa nestará, on si chce len uvoľniť. Len sa chce proste ten tlačiček dať von. A ja mám byť to, čo mu k tomu pomôže. A jak sa mi ozval, som si povedala, nedám ti šancu. Nedám ti šancu. V momente som ho blokla. V momente. A je mi jedno, či by naozaj tento rozhovor bol iný a naozaj by sa zmenil a začal starať. Pre mňa v tomto bode, po tom všetkom, čo mi ukázal, po tom, že sa nezaujímal, keď som bola tehotná, keď som už ho aj porodila a keď som ho ukázala, XX možností ten človek mal sa ukázať, kontaktovať ma vie, hoci kde, cez tých milión čísel, cez milión kamarátov, cez moje sociálne siete, keby sa chce naozaj zaujímať